No takže čusko ľudia, vítam vás u druhého partu na hru Five Nights at Freddy's 1. Dneska to bude zaujímavé, lebo bude druhá noc, môžeme ísť na to. Včera sa mi to trochu seklo, nevadí, ale dneska natočím aj tímovanie s pánom, kamošom. A zas nám volá Ujko, dneska to bude také ľahšie. Lebo dneska ideme až do 4. alebo až do 4. noci proste. A natočíme ďalší, to môžeme zrušiť. A Foxy už mi kúka, tak toto bude už ťažšie. No. Odberov 22, ďakujem. A dneska budeme aj tímovať na Nebulus, Agario natočím a ešte aj druhý part na FNAF 3. No, takže venujme sa zatiaľ. No. Doteraz som si spísal s kamošom ohľade toho partu spolu. A dúfam, že sa mi bude dariť v odberoch. A ďakujem. Na chodbe už stojí zajac. A proste do 4. noci a bude part 3. A do popisu videa vám dám jeden v popisu videa máte jeden kanál môjho kamoša. Možno tam budú asi 2, neviem, ale už niečo očujem. Tiež mu dávajte odbery, je to dobrý kamoš. A tu už je zajac. Nenachýma ma to moc. A proste som rád, že mám takých ľudí, čo mi dajú odber. A to isté aj kamošom ďakujem. A už máme 2 hodiny a 60% baterky, čože nie je boh vie čo. Stále tam čaká. Neviem na čo. Tak sa sem nedostane síce. Nič. Tu je kačka, čo stále na mieste. Zase tam stále je, tu vidíte taký tieň. A už tam není, takže fajn. A kamery sa nám dokadili. A proste nikto tu zatiaľ není. A už budeme radšej ticho. Neviem, aký bude dlhý tento let's play, ale dlho asi nie. Nikto. Tu je kačka. Foxy sa nehýbe. Kačka už je tu čo? Foxy je na tomto. Blikáme ako život. Päť hodín. Foxy už bude utekať. Toto asi nedám. Toto nedáme. Potom to skúsim raz aj. Už na to budem mať